keď obraz klame? Umenie rozpoznať pravdu v digitálnom svete. Žijeme v čase, keď obraz prestal byť dôkazom reality. Po väčšinu histórie ľudstva platilo jednoduché pravidlo. Keď niečo vidím na vlastné oči, je to pravda. Dnes už to tak nie je. Vďaka moderným nástrojom umelej inteligencie dokáže človek vytvoriť realistické video výbuchu, vojny alebo katastrofy za niekoľko minút. Počítač dokáže vygenerovať plamene, dym, paniku davu, dokonca aj trasenie kamery tak presvedčivo, že náš mozog automaticky predpokladá, že ide o skutočnosť. A práve tu vzniká nový druh výzvy pre ľudské vedomie. Nie technologická, ale vedomostná. Pretože najväčšou ochranou pred manipuláciou nie je technológia, je ňou vedomá pozornosť. Existuje niekoľko jednoduchých signálov, ktoré dokážu za pár sekúnd prezradiť, že video nemusí byť skutočné. Prvým signálom je emocionálna manipulácia. Ak video vyvoláva extrémny strach, hnev alebo šok už v prvých sekundách, často je to zámer. Silné emócie totiž na chvíľu vypínajú naše kritické myslenie. Mozog reaguje skôr, než stihne premýšľať. Manipulácia začína presne tam, kde končí pokojné pozorovanie. Druhým signálom sú malé fyzikálne nezrovnalosti. Oheň, dym, voda a tieň majú v realite veľmi presné správanie. Umelá inteligencia ich často vytvorí presvedčivo, ale nie dokonale. Dym sa môže pohybovať neprirodzene. Svetlo nemusí zodpovedať smeru slnka. Detaily v pozadí sa môžu jemne deformovať. A niekedy stačí len tichý vnútorný pocit. Ten moment, keď si povieš, niečo tu nesedí. Tretím signálom je digitálna stopa šírenia. Skutočné udalosti zvyčajne zachytí viacero nezávislých zdrojov. Objavia sa rôzne uhly kamier, rôzne perspektívy, rôzne médiá. Ak existuje iba jedno dramatické video, ktoré sa šíri rýchlosťou blesku, je múdre zostať pokojný. Internet dokáže šíriť pravdu, ale ešte rýchlejšie dokáže šíriť ilúziu. A potom je tu ešte hlbší rozmer. Prečo vlastne takéto videá vznikajú? Niektorí ľudia ich vytvárajú kvôli pozornosti. Silná emócia prináša milióny kliknutí, iní ich šíria bez premýšľania. Niekedy existujú aj skupiny, ktoré chcú vyvolať strach, chaos alebo nedôveru. A potom sú tu tí, ktorí robia tieto veci z vnútorného chaosu. Ľudia, ktorí cítia menej cennosť, ktorí nedokážu v živote naplniť svoje potreby, ktorí hľadajú dopamín, uznanie alebo pocit kontroly tam, kde v realite nič nemajú. Títo ľudia často šíria fake videá alebo komentáre práve preto, aby si vyrovnali vnútornú prázdnotu. A napokon sú tu tzv. Trolovia. Ľudia, ktorí cielene vytvárajú zmätok a rozdeľujú pozornosť. Nevždy z hnevu alebo nenávisti, niekedy len pre vlastnú zábavu, len aby vyvolali chaos a sledovali, ako reaguje spoločnosť. No nech je dôvod akýkoľvek. Výsledok je vždy rovnaký. Rozptýlená myseľ, zmetené vnímanie reality. Práve preto je dnes dôležitejšie než kedykoľvek predtým vrátiť sa k jednoduchému umeniu, ktoré ľudia poznali dávno pred internetom. Umeniu tichej pozornosti. Keď sa objaví šokujúca správa alebo dramatické video, nie je potrebovať okamžite. Stačí na chvíľu spomaliť, pozorovať, dýchať a nechať myseľ upokojiť. V tomto priestore sa často objaví jemné vnútorné poznanie. Nie hlasné, nie dramatické, len tiché uvedomenie, ktoré hovorí: pozri sa ešte raz, over si to, nepodľahni prvému dojmu. Toto je nová forma múdrosti digitálnej doby. Nie schopnosť vedieť všetko, ale schopnosť nenechať sa okamžite oklamať. 7-sekundové pravidlo vedomého pozorovania. Keď uvidíš šokujúce video na internete, zastav sa na 7 sekúnd. Pozeraj sa, ale nereaguj. Počas tých 7 sekúnd si polož 3 otázky. Prvá otázka: akú emóciu vo mne chce toto video vyvolať? Strach, hnev, šok? Ak áno, je možné, že niekto sa snaží manipulovať tvoju pozornosť. Druhá otázka: vidím niečo fyzikálne zvláštne. Sleduj tiene, pohyb dymu, svetlo, tváre ľudí, detaily v pozadí. Malé nezrovnalosti často prezradia viac než celé vysvetlenia. Tretia otázka: existujú aj iné zábery tej istej udalosti? Ak je udalosť skutočná, zvyčajne existujú viaceré pohľady. Ak existuje iba jeden dramatický klip bez kontextu, najlepšia reakcia je pokoj. Týchto 7 sekúnd dokáže zmeniť spôsob, akým vnímame svet. Pretože manipulácia potrebuje rýchlu reakciu. A vedomý človek reaguje až vtedy, keď najprv pochopí. Možno práve preto je dnešný svet zvláštnou školou vedomia. Technológia dokáže vytvoriť nekonečné množstvo obrazov, ale pravdu stále dokáže rozpoznať iba pokojná myseľ. A možno najdôležitejšia vec, nie je to, čo vidíš na obrazovke. Je to, či zostaneš dostatočne pokojný, aby si videl pravdu za obrazom.
Človek, ktorý sa naučí zastaviť na 7 sekúnd, už nie je ľahko manipulovaný. A práve tam začína skutočná sloboda vedomia. Pamätaj, kto ovláda pokoj svojho srdca, ten rozpozná pravdu aj v mori ilúzií.